Skupina Fragile spolu s televíziou Joj odštartovala jedinečný projekt. Každý pondelok v Ranných novinách predstavia novú skladbu s videoklipom. Detaily projektu prezradil kto iný ako Braňo Kostka. Som Braňo Kostka a pozdravujem vás v mene celej skupiny Fragile. Rozhodli sme sa, že vám naspievame takto z domu pieseň Stand By Me. Dúfam, že vás poteší. Zostaňte doma, aby sme sa čo najskôr v zdraví všetci stretli. When the night has gone and the land is dark and the moon is the only light we see. Každý týždeň chceme vlastne aj divákom televízie Joj, aj našim fanúšikom pochopiteľne, chceme vlastne dopriať takú nejakú milú pesničku, im pomôcť nejak spríjemniť tieto dni karantény. Budeme nahrávať také naše domáce videá. Je to veľmi príjemný formát. Zrazu človek vidí tak nejak do súkromňa, do kuchyne, do toho života, toho interpreta. Skladbu dať dokopy je technicky veľmi náročné, lebo každý člen kapely má iné nahrávacie podmienky. Niekto má tu možnosť hrať to na mikrofón, na štúdiový mikrofón, niekto má nejaký horší mikrofón, niekto lepší, takže ja to musím celé technicky dávať dohromady a je to svojím spôsobom taká výzva. Najzložitejšie je, ja netrpezlivo čakám, kedy mi to kolegovia pošlú tú nahrávku a oni nie, musím to z nich ťahať, lebo každý prežíva tie dni aj tak dynamicky, musia sa venovať deťom, musia ich učiť a proste toho času nezostáva veľa. A do projektu zapojil aj rodinu. Áno, je to taký rodinný podnik Fragile svojím spôsobom. Môj brat Roman sa postaral a bude sa starať o tú videostránku týchto videí. Každý týždeň a s každou piesňou chcú priniesť niečo nové. Niektoré pozície spevácké sa tak ako v divadle alebo v muzikáli alternujú, teda striedajú sa kolegovia speváci a naši fanúšikovia majú možnosť zažiť na koncerte len jednu z nich, tak v týchto klipoch budú spievať všetky, budú sa striedať a bude to veľmi pestré. Ďalšia veľká výzva je sa nasnímať a umiestniť telefón. O tomto vyzerá veľmi jednoducho, ale ja som to musel hodinu nejako štelovať s nejakým rebríkom doma. Hej, a potom po hodine, keď som si to nastavil, tak nakoniec sa mi vybil mobil. Kapela Fragile znáša to obdobie dobre, ale vždy prídu nejaké slabé chvíľky, kedy si človek uvedomí. Ja napríklad som išiel nejako niečo sťahovať do pivnice a zrazu som chytil ten náš kufrík s mikrofónmi. A hneď vypadla slzička, čiže už strašne dlho sme nespievali. Hrozne mi chýbajú moji kamaráti, kolegovia z kapely. Teraz našli spôsob, ako to chýbanie si vyriešiť s týmto krásnym projektom. Naša prvá pesnička bude Stand By Me, čo znamená stoj pri mne. My pri vás rozhodne všetkých stojíme. Nemá to nikto ľahké, hlavne naši zdravotníci a ľudia v tej prvej línii to majú veľmi náročné a hlavne im by sme venovali túto prvú pieseň. Pre televíziu Joj Tomáš Puskajler. Celý klip si môžete pozrieť aj na YouTube kanáli televízie Joj a už teraz aj na stránke joj.sk.